Čaute, ďalšie videa na našom kanále. Ochutnávke je séria videa, ochutnávke Buldaku. Buldak už je spravený, tak poďte za mňou. Čaute. No, už sme tu, no a keď sú tu 3 misky, tak bude aj náš kameraman ochutnávať. A ešte aj náš tajný host, ktorý sa teraz príde, Oliver Mesároš. Dobre, no, poďte sa mnou. No povedz podľa teba, od koľko do koľko to bude podľa teba čípoš? Čípoš podľa toho, koľko si dáš? No. Dobre, zapomínali slovo. Že od koľko to podľa teba, že koľko to bude mať čípoš a ešte povedz niečo aj o sebe. Povedz niečo o sebe. Čípoš to bude asi tak 8 z 10 podľa mňa. A o sebe tak hrám vlastne futbal. Dobre, to stačí. A to stačí. No, takže ideme si to nabrať, náš kameraman, a.k.a. Steky, ktorého ste už mohli vidieť na našom ďalšom videu, ktoré si môžete určite pozrieť. No a ideme si to tam dať. Ale počkaj, veď dajme tak one. No, dobre, kaž na to. No, takže Steky, daj si koľko chceš. Boha. Hej, nedám slova, ešte to. Takto to dávajú profesionáli, jak sa hovorí. Dobre. Že ani to myslím. Dobre, prvý už má, idem ja. Pozor, trčí ti. Trčila ti slížu. Trčí ja. Trčí mi slížu. Ty si zobral všetky rezance, daj mi to. Áno. Všetko si zobral. Umáte. Ty čípoš. Počkaj, nej tu dá, počkaj, ešte si dám ticho čipaboš. To toľko? No. A ja nemám nič, chlapci už. Veď si dám šťavičku ešte. Máš veľa toho. Tak, Dobre, takto to robia profesionáli z Číny, ale ja sa z Číny nesom, lebo nesom vyš. No, ale ukážem vám, ako si to náš tajný host dáva. Takže náš tajný host si to takto dáva. Mami odpadlo. Dobre. Asi celko zatiaľ málo. Ešte omáčka tu není, takže jopa. Jopa, vystrekle mu šťava. Hej. No, Ešte dám no dobre, on už tak stále povedal, že má. Dobre, takže pozrieme si, koho si dal porciu. Náš kameraman Steky si dal toľkoto porcie. To ešte si nedáva, hej. Toto som si dal ja, toto si dal náš tajný host Oliver Mesároš. Tak pozerajte, Steky, daj si to tam. Boha. Veď tu máš toto. Tá. Tu má veľmi tajné nožice, ktoré používajú iba majstri, ako ja, náš Steky a náš tajný host. Pekne to no. Krista. Ukážem vám, jak sa to krája, hej? No. Vystrekne to pozor. Pozeraj, ono to strekne, máme nevadí. No. Hej, máš toto, vystrekne to takto. Dobre, to už odstrihnúte. No a ideme si dať toľko. Začneme najprv našim kameramanom. No dávaj sa. Tak, aby ostalo každému. Trochu som sa lízol. Koľko máte slížov? Dáte a nie? No počkaj, ešte technické problémy. No môžeš. Na strany ho si tam dal toto, daj mne kus. Tajný ho si ešte nič nedal. Dobre. Stačí, no dobre. No počkaj, musíme to takto, áno, a teraz si dá on. Dobre. Každý zoberte si lyžičky a primiešajte si to. Potom dajte podľa chuti, ak chcete. Ježiš, no vyzerá to takto, hej. Si ešte viac trošku pridám. A ešte ochutnáš až potom Steky, lebo potom budeš čipoš. Potom budeš mať čipoš. To bude čip. Dobre chlapci, dáme to takto. No a ideme to ochutnať. Toto sú zase naše prvé zárobky, je za tento, chceme to ešte robiť na smovke. Chlapci. To je moje, ja som to už mal lovačku. No, to sa nebudem hádať. Dobre, chlapci. Ideme práve mlieka. Nezoberáte. Tak si toho tam asi dosť. No. Chlapci, Ja som vám povedal. ja som si dala asi trochu veľa. Dáte vážne, alebo to je hrob. On už plače. Jo.
Na depresiu. Vy máte aspoň veľa krížov. Nemám tuto. Poďme reko. Dobre, ľudia. To teraz je. Dobre, poďte. Tento páči ako máme. Hovadu. Ja? Tento tiež. Tak čaute. Sme to nedali. Náš kameraman to už dojedol. Jak vidíte. Neviem, lebo keď sme išli na tak mlieko. Ja som ešte nevypil, kameraman nepije. Kamera nepije, on není bohatý. Tam vidíte náš papagaj, tam je tam Chuť je celku papagaj. dobrá. Môj. Tánko Chuť pije. je celku dobrá. Ale Tánko trošku vypil. vypnám. Oliver zatiaľ nepije, náš tajný host. Kamoško sa modlí. Mi zabehlo. A ja sa napijem. Kameraman. Dáme To tak uhasí. Ideme rád tu aspoň 50, tak bude nejaké špeciálne video a ja som tak neviem. Berieme 3-krát spicy. Je. Nie, nazhromaždíme tie omáčky z tohto a dáme si ich celé. Do tejto onej 3. Chceš skapať? To je také speciálne. Ťažko sa mi rozpráva. Sme na road to 50? 50 odoberateľov. A na 50 odoberateľov si dáme